Tu sú vyskákané. Nemám to rád, keď to je také navoskované, že ešte aj nohy sa šmíkajú na tom. Presne toto som chcel odfotiť. Či to není hrdziak. Musia vymeniť tie šrouby. A ešte k tomu všetkému nám dajú aj dvojročnú záruku. Tak dobré ránko prajem. Dneska už máme december 3. Ja som akurát južne od Norimbergu. Idem pozrieť jedného pracanta. Som v Mitsubishi, ale idem pozrieť Fiata. Ako pozerám, tak tu majú fakt, že všetko možné. Tu majú Cupry, tu majú Kie, tam majú Škodovky. Mitsubishi majú tu tieto malinké, Nissany, Isuzu. A tu sú ešte Mitsubishi. No ale už to vidieť, že aj tí klasickí predajcovia, čo kedy robili len so svojimi značkami, tak už robia s hocičím. Takže idem nájsť predajcu. Mám slúbenú skúšobnú jazdu, všetko, takže som zvedavý. Tak skúšobná jazda za mňou. Ja som ešte vrčal, lebo začalo regenerovať, tak ho nechám. Nech si dorobí, čo má. No, lak originál. Všetko, tam nemám čo tomu vytknúť. Tieto gumy, čo sú to? Maxxis. Tu sú vyskákané. Sú to celoročky. Táto vonkajšia strana, tá je vyskákaná riadne. Tie malinko vibrovali a do zákruty ako hučali riadne. Tu takisto, tie kraje. Ešte vnútro je pekné, ale tieto vonkajšky tie sú úplne vyskákané. Popri tom sú to 23, ale to tak býva pri týchto celoročkách. Trošku som to poobháňal, sú to po kreskách, nič som si nevšimol, nejako toto vibrovalo. Ale fúka tu aj vietor, takže toto zrkadlo nejako vibrovalo. Ale inak nič také, ako išlo to v pohode. Tu sú nejaké, no toto je od lakťa. Stará koška. Keď niekto chodil na tom ako čávo. A tu vidno takéto. Tu je taká riha. Tu sú takéto škrabančeky. Tuto na airbagu. Toto vyzerá od prstenia, že je táto páka. Ale inak k tomu ako není nič, no. Jediné, čo nemám rád, teda veľa vecí nemám rád, ale to je jedna z nich, že auto čistili a vidíte, že sa leskne ako psie, viete čo? Ale hlavná vec, tu je bordel so sedačkami, čiže to je len také na oko, že až normálne sa mi tento volant taký proste lepkavý na dotyk. Nemám to rád, keď to je také navoskované, že ešte aj nohy sa šmíkajú na tom, keď chcete preraďovať. Je taká blbosť trošku, ale robia to tak. No, nakladací priestor. Takýto doska pôjde preč. Zákazník chcel doblo kvôli tomu, že on má vo firme niekoľko týchto Fiatíkov a jeden mu teraz doslúžil, čiže v podstate všetko má nachystané na to, len tam bachne regál a vybavená vec. Lebo pozerali sme, že čo sa týka cenovky, boli už aj tie novšie doblá, lenže tie už robia s Citroenom, či ako to majú tam v kombinácii, lebo či to už je Citroen, či to už je Peugeot, či to už je Fiat, je to úplne všetko na jedno kopyto. No a tie sú o niečo menšie, takže zákazník si pozeral, že on by zobral aj tie, on by bol milé rád aj za nové auto, ale už by tam nevobchal to, čo potrebuje. Takže preto sa rozhodol pre toto. Takže tak, no. Aj svetla máme originál, všetko. Trochu počujem nejakú jednu kladku. Teraz ju nepočuť. No, teraz ticho. Zase rozbehne. No teraz zase počuť. Posledný servis bol pri 20 000.
No inak nemám čo tomu vytknúť. No akože do kostola to nebolo primárne auto, to je asi jasné každému. Ale tak má to nejaké také chybičky. No. Majú ešte jedno takéto isté, ale počkajte, toto má 30 000 za nejaké drobné. Toto má 32 000 najazdené. Majú takéto isté od tejto istej firmy, ale so 70 000. A to zákazník už nechcel, on chcel tak okolo tých 30 000 maximálne, nechcel viacej. A hlavné podmienky, čo boli z môjho zákazníka, bola digitálna klíma, že manuálnu oni nechcú, digitálna klíma a cúvacia kamera. Ešte tá kamera, to sme sa bavili, že to je také, že to by si teoreticky dal aj dorobiť, ale tak tú klímu to by už neprerábal nikto nikdy. No a ešte čo som si všimol, tak tu je jedna ďobka po okne. Inak nič. Tu idem už auto zaniesť, ale vidíte, Cupry, Land Rovery, Porsche, Mercedes. A tu majú zase sekciu bavorákov. No a ešte čo som nepovedal, tak je to február 23, 1.6 74 kW. To z tých posledných, potom tie novšie už robili, tuším, že 1.2 či 1.3 alebo také. Takže odparkované. Auto pekné, no. Na robotu v pohode. Len si treba dať pozor, že nemá cúvacie senzory. A už poznám ľudí, čo nabúrali aj s cúvacou kamerou. Takže pípať to nebude, iba to bude ukazovať. Da geht was, ne? Hat die gut an, oder? Ja, das ist Wahnsinn. Also wirklich, das Im Normalfall das Geld kann schon nichts sagen. Ne? als Leistung ist halt immens. So ist es. Vor allem, wenn es auch mal in die Ausweitung, Verarbeitung, Ausstattung, kannst du ansatzweise wirklich, klar, wenn es so Mercedes hast auf der Mercedes, ne, hast du ein anderes Image, aber der kostet das Doppelte. So, das ist es, genau. Das auch wieder seit 450 ausgegeben oder 120. Ah, das das ist aha. Anderthalb Jahre. Nee. Kommen, ne? Aber es reicht. No tak odchádzam. Ešte vám ukážem toto. To GVM, tieto auta, čo som tuto točil. Toto je najvyššia rada, čo môže byť plug-in hybrid. Toto je o niečo menšie. A táto spoločnosť GVM robí tieto Way alebo Ora. GVM je niečo ako Volkswagen Group a spadá pod to Ora a Way. No a toto máme takéto malinké. Vyzerá to ako Alfa Romeo. Ale aj toto. Toto keď si pozriem, tak to vyzerá ako fejková Panamera. No, ale toto napríklad toto je úplne že divné. Toto vyzerá ako nejaké skrz, ja neviem, z animáku. Lebo tie svetla má ono tu. Hej, tu nemá nič. To je holé. A zase chváli to, že majú 5 rokov záruku na auto, 8 na baterku. A napríklad tamtoto, je to plug-in hybrid. Má tu dojazd 140 km. Čo bežne ani nie je na plug-in hybrid. Keď máte 70, tak je dosť. Tak už si poviete pri nejakej Audine, že to máte dosť. Tak naštartovali to, keď som prichádzal,
To má takú peknú grafiku. Svetielka sa to tak tam nejako krútilo. Ako šikovné auto, no. Ale predná kamera napríklad. Ne? Čiže veľmi na týchto malých autách aj nebýva. No ja idem teda ďalej. Poslal som veci zákazníkovi. Musí sa dohodnúť ešte so spoločníkom vo firme, ale myslím si, že asi nemáme čo tomu vytknúť. No a uvidíme, no. Mám dať do večera vedieť, takže uvidíme, ako sa rozhodnú. Ešte takéto Ople tu majú veľa, týchto elektrických, ukazoval mi to vnútri. Je to čisté elektro, 75 km dojazd. No a že je to veľmi obľúbené auto, lebo viete to šoferovať od 15 a môžete mať normálne dvojmiestnú verziu, že dve sedačky, alebo takúto, no to je zamknuté, vnútri mal otvorené. A tu máte takúto poličku a dole máte ešte, ako to je len polička a dole máte ešte priestor. Takže to veľa využívajú na rozvozy jedla, napríklad pizzerky. Takže že to je veľmi obľúbené a stálo to, tuším, že 7 tisíc a niečo to tam stálo, čo akože tiež není najhoršie. No ale povedal, že čisté elektra im idú strašne málo, ale že pluginy, že tie sa predávajú ako divé. Ale že aj tak u nich by chcel každý diesla, že potom je dopyt riadny, no len že už ani nemajú im akého diesla ponúknuť, že už poriadne to nikto nerobí. Takže aj teraz mali, neviem, Hyundai, čo to mali, Tucsona, či čo to mali? Asi Tucsona. Takže ten, že sa predal v momente, že to do 2 dní také auto, keď príde, takže do 2 dní odíde, no s týmito pluginmi, že to je ešte OK, ale že čisté elektro, že to u nich je to teraz dosť problém predávať. Tak ja idem ďalej, mám nejaké, teraz som južne od Norimbergu, idem smer Degendorf, čiže už cestou naspäť, tam idem pozrieť jednu Kugu. Uvidím, ako to bude, lebo predajca, ja som s ním už komunikoval asi nejaký týždeň dozadu. Auto zlacneli. Čudujem sa trošku, že tam ešte je, ale mám to cestou, takže idem to pozrieť. A je to Ford Kuga. No a chcel som také, lebo tak je to starší ročník. Chcel som od neho, mi pošle nejaké fotky, ale ochota akože 0. Že veď prídi sa pozrieť. No veď čak jasné, veď tak idem do vedľajšieho mesta. Takže idem to pozrieť, snáď ma to nejako extrémne vzlomne prekvapí a bude z toho niečo, no tak uvidím, takže ozvem sa neskôr. Ja som už pri Kuge. No, čo sme vedeli? Že sú zastáte, to je najmenej, zákazníkovi nevadí, nejaké škrabance to má, ale pekná výbava. Je to Titanium S 2012, 103 kW, manuál 4x4. No, tak toto auto nevyzerá najhoršie. Lak som ešte aj nemeral, ale tie prasce, no presne toto som chcel odfotiť. Či to není hrdziak, no ale to prasa by vedelo rozprávať. Ako disky sú pekné. Budem sa aj zohnúť, čo sa tam ukáže. Nejde. Tak už viem, prečo mi nechcel fotky poslať. No. Klepka si to riadne. Už vyhodilo aj nejakú chybu motora, samozrejme. No. No nič. Tu sa nejdem ani zdržiavať. To začína klepať čím ďalej viac. Ale spojka to není. No ale máme všetko, no. Multifunkčný volant. Tempomat. No ako
multifunkčný, no tempomat je na volante. Manuál, vyhrievané predné okno, navigačka, bezkľúčové štartovanie, senzory, tuším, že aj kameru sa mi vidí, že to má. Či toto nemalo? Má aj kameru, no. No nič. No už je predajca, tak mu idem vysvetliť veci. No tak diagnostika ukázala chybu regulácie tlaku turba. A to by bolo také ešte, tu sa pri Forde sa s tým ráta. No ale ako inak, keď si pozrite volant, hej, na to, že to auto je 2012, že fakt to má 12 rokov kokos, tak ako dobre, nejaký škrabanec, ale aj tá sedačka, koška, všetko super úplne. Dvere nie sú dokopané. Vzadu takisto. Ten interiér vyzerá fakt takže super, no, keby sa to dalo trošku lásky tomu. Lenže už dlhé stojí, tu je takýto mach. Tu máme takto otváranie. Aj takto. Tu už je aj pleseň. No fujky. No, to je celé vlhké. No. Toto nechceme. Ale neviem, či sa mi chce zisťovať, že kvôli čomu. Ale vidíte. Chlpatého Forda nechceme. To som sa teda na to celkom tešil. No to nemá význam ani skúšobnú jazdu robiť. No táto je úplne zastáta, tento stromen ten je úplne KO, ten šuchotal. A možno by sa rozbehol, ale na dlho nie. Tieto brzdy boli robené, ale ten strmeň, no ten je akože hrozný. No, skúsim to už keď som tu. 142 135 135. Tak jedine predná kapota je prelakovaná, ale vidíte, je tu tá hrdza. Dobre, takéto veci to sa dajú ešte pomeniť, ale veľké šroby to už nepovolí ani Svätý Peter. No ale ten spodok to je bez šance. Do takého nechcem ísť. Ako zákazníkovi to pošlem, brzdy povedal, to by si spravil. Nevieme čo ten motor. Klepká to jak strašné. No nič, chudiatko Kuga. Ideme ho zaparkovať. Chybu som vymazal, ale nabehlo to znova. Trasie to, somariny to robí. No. Toto nie. A to koleso riadne zahryznuté tam. Zadné pravé. Ale fakt, keď si aspoň ten interiér, no, to má plus. Preto sme si to aj vybrali, čak nafotené bolo ako cukrík. Ale bohužiaľ, no. Ale je to panoráma, čak to je pekné auto, akože keď sa to aj panoráma a na tie roky. Krásne. No oni chceli hlavne, aby to malo štvorkolku, ťažné. Oni chceli buď Kugu, alebo Tiguana toho prvého, no.
Tie Tiguany, tie sa predávajú, to keď niečo vybehne, to je pomaly za 2 dní fuč. Ja som mal pozerať ešte jednu Kugu od súkromníka, ale ten ju tiež nemal dlho, tak sa mi to až tak nepáčilo. Tak sme sa rozhodli, alebo minulé bola aj taká snehová kalamita, tak som tam nešiel. Ideme radšej pozrieť túto. Táto vyzerala krajšie, no ale iba na fotkách. Ten Morgan sa hlásim z Bonu. Je štvrtok. Fiat a Forda, to ste videli, to som bol útorok. Tento týždeň to mám dvojfázovo. Idem vyzdvihnúť Golfa Sport One. Katastrofálne. Celým Nemeckom spotrebujem tak na tanku. Cestou domov mi už bude fúkať do zadku, takže to bude už potom o niečo lepšie. Idem vyzdvihnúť, auto je hotové, po servise všetko. Už som mal byť skôr, ale tak lialo, že som zastal na pumpe po hodinu odtiaľto. Počkal som, kým prestane dážď, lebo som bol celý mokrý. Čas je hrozné, tak idem na to. Na Golfik spravený, mali robiť výmenu oleja v motore a neviem ešte, čo to tam porobili, tak uvidíme, dám report potom. Na Golfik už čaká pekne v suchu, ale predajca tam má ešte ľudí, takže musím počkať. No a čo sa týka tých aut, čo ste videli predtým, Doblo berieme. To je už aj vyplatené, dnes by mali prísť peniaze, chcel som ísť pôvodne to zobrať, ale nakoniec som sa rozhodol pre Golfika, lebo včera ešte nemali peniaze po obede a tu som potreboval dať vedieť do 14. či dneska prídem, aby nachystali auto. Čiže som sa rozhodol pre toto, takže ďalšie na dovoz bude Doblo. No a Kugu tu sme zatiaľ, teda nie zatiaľ, ale tu sme vyradili úplne, lebo to taký hrdziak to nechcem. Ako zákon schválnosti 2 km odtiaľ, ako som bol pozrieť Doblo, vybehla jedna krásna Kuga, taká zlatá metalizač, taká nejaká to je. Prvý majiteľ, 112 000 km, garážované, zimné letné, ale vybehlo to až cestou, keď som už išiel z tých obliadok v útorok. Aj som ho spracovával, súkromník to je priamo taký starší Nemec. Vala, že už je dohodnutý s nejakým Nemcom na sobotu na obliadky, tak mi dá vedieť, ak by sa náhodou s ním nedohodol. V pondelok ja idem vyzdvihnúť Doblo, takže som to mohol prísť pozrieť. No tej zálohu som mu chcel poslať, 500 € môžeme poslať v momente zálohu, že nie, že chce byť korektný a chce počkať na to. No, takže musíme počkať, ale vrajím kurník taký kúsok. Prvý majiteľ 2012, tak uvidíme. Tak idem zistiť, čo Golfik, naložím a letím domov. No vybavené. Olej spravili motorový, prevodovkový, že není treba. Interval asi 150, že on by nám ho rád vymenil, ale nemôže nám to vymeniť, lebo šéf by mu to neschválil, pokiaľ to ešte není v nejakom takom rozmedzi výmeny. Golfik naložený. A ešte mi zabudol dať papiere k záruke, takže ide mi ešte doniesť. Ochotný inak, málo ktorému sa chce. Minul som bol Bavoráku a tomu bola zima už pri obliadke auta, tak išiel radšej dnu. Tento už bol so mňou tu, keď som nakladal. Ešte druhýkrát sa vyberie za mňou, aj keď by nemusela povedať, že nech prídem ja tam, ale ochotný je a donesie mi papiere. Tak som už v Kolíne, idem pozrieť X3. Teoreticky by som mu pozerať ani nemusel ísť, ale ešte si musím zamknúť. Zákazník už poslal aj zálohu 10 000. Riešili sme to tak, že ani to nebudeme riešiť s obliadkou, ale akože keď som tu, tak si spravím zachádzku a aspoň uvidíte aj vy, že není BMW ako BMW, ale majú tu pekné kúsky. To M5 nová. Parádne. Ale majú tu kadečo, no ale toto vravím, aj minulé som ukazoval, také smutné kolesa dávajú na tie 5-kové bavoráky. Toto má byť, takto to má vyzerať. Alebo tamto takto, ne? A nie tie smutné utopené kolesa. No už som ju aj našiel, takže tuto berieme. Tam ja stojím s Golfikom. Ja som bol takto pozerať pred nejakým koľko týždňom, to je asi minulý týždeň to bolo. Ale bol tam komplikácia s tými ľuďmi, lebo nechceli nám to predať. Nechceli nám dať záruku. Problém strašný s nimi. Berieme túto, idem to pomerať. Jediné, čo ma na tejto mrzí skôr, je to, že nemá adaptívne svetlá. Má iba klasické ledky, z ktorých som sa viac menej minule smial, že
majú tu ešte klasickú žiarovku na smerovku. To je vlastne jediný mínus. Má to trošku viacej najazdené, má to nejakých 110 aj nejaké drobné a nemá M-kový volant. Má klasický. Ale je vyhrievaný, má to asistenty, tu má letné, v kufri máme nahodené zimnú sadu, ťažné to má, panorámu to má, head-up display to má, odvetrávané sedačky to má, to bolo pre môjho zákazníka úplne že základ. A 360 kamera ešte, aby to malo. A ešte k tomu všetkému nám dajú aj dvojročnú záruku. No tak Blackout originál. Na tom druhom bolo ešte okno menené, aj tu je 23 okno, auto je 21. A tam ešte na tom predchádzajúcom bol predný nárazník menený, ale nebolo nič, ani chladiče, ani svetla, tam boli len toto. No idem nájsť predajcu a pozriem to znútra. Nestiel som ani kávu dopiť, predajca prišiel z pauzy rovno za mňou. 119 000 km, vravím, nemá to M-kový volant, ale má vyhrievaný, odvetrávané sedadlá by to malo. Tieto klasické škrabance, no na tých veciach, no bohužiaľ. Harman Kardon, hudba, panoráma, no a to viac menej všetko. No a treba meniť olej, inšpekciu treba spraviť, to oni všetko vpravia, nachystajú, takže bez roboty. Dafür kommen die Winterräder drauf, ne? Ja. Sommerräder sind ja leider. Vzadu veľa nevidno, keďže sú tu kolesa. Tu sú nejaké škrabance, ale není to nič strašné. A potom gumy prehodia zimné na to. Ešte majú dačo, ale už tam veľa nemajú. A on nám posielal všetky aj záznamy, koľko čo má milimetrov. No a takisto ako aj pri tom druhom musia vymeniť tie šrouby. Ale nevieme, či tuto na týchto lyžinách, či na týchto úchytoch, proste na niečom. Neviem na čom, ale na niečom. No, zimné sú Bridgestony. Tí majú ešte veľmi dobrý dizajn. Že túto zimu isto nemusí nič riešiť. Aj kolesa pekné, neobúchané. Je to zase len ten Luxury line, ale inak má všetko. Tieto škrabančeky. To trošku sú také ryhy na tej koške na tom peradle, ale inak je to super. Tak odchádzam, vybavené, predajca super, no oproti tomu čo minule. Obidve boli v BMW, aj tá minulá X3. Oni nám nechceli predať ani napriamo, iba cez tú sprostredkovateľskú firmu, čo by bol poplatok 2000 €. 2 týždne by sa čakalo na tú firmu, nevedel mi povedať, kedy by bolo hotové, čo sa týka servisu a čo sa týka tých šroubov. Čiže priebežne sme to tak vypočítali, že auto by bolo tak najskorej koncom januára pripravené. Toto sme začali riešiť minulý týždeň. Vybehlo to, ja som tu bol, ja som išiel okolo, to je to možno 10 km, možno ani to nie, ale vybehlo to už keď som ja cestoval domov. Čiže už som to nepozeral, neviem koľko to bolo, no dneska je 6. decembra. Povedal, že najneskôr by chcel nám auto odovzdávať 20. decembra. To je ten piatok pred Vianocami. Či to stihnem sem prísť, ako to bude, uvidíme. Či sem nepôjdem až medzi sviatkami. Čaká sa v podstate len na tie šrouby. Servis by spravil. Auto je lacnejšie, neviem či nie o 2000 € asi ako to. Ale nemusíme platiť žiadnu firmu navyše, ktorá by to prekúpila u nich. Záruka tá 900 € je v cene. 900, tam tej firme bolo 2000, že to máte už 2900. Plus má ešte ďalšiu sadu kolies. Zákazník chcel okolo 60-70 tisíc, aby auto malo. Toto má 100, neviem koľko to tam bolo už. Bolo tam aj jedno z 35 asi, alebo 33 malo. Bolo 8000 € drahšie. Ale nevadí mu to. 8000 vo vačku a má toho oveľa viac. Jedine tie svetla.
Tieto čačky mačky jeho netrápi ani M-kový nárazník, jeho netrápi ani M-kový volant. On proste auto potrebuje využívať a lietať na ňom. Za tú cenu je to 210 kW, 6 valec. Je to super auto. On má už odo mňa Kedinu, sme donesli nejako minulý rok, to má ako také pracovné. No a tento Golfík, to je zase pre jeho dcéru. On sa strašne X5, ale nebolo ich tam až tak nejako na výber. A pri tej X6, X5 tam bol katastrofálny prepad ceny. Tam tie autá, to boli 23, hej, dobre, zase to bolo ročníkovo novšie, to je 21, ale to bolo, že nové stálo 112 000 a po roku a pol ho predávajú za 67. Ako pri tých Baueráchoch je ten prepad ceny brutálny, no akože neviem, kto to kupuje nové, ale tam nám jednu vyfúkli a jedna, čo tam je stále, tak tá nemá zase vzduchový podvozok, no tak sa bál, že či to nebude tvrdé na tých veľkých kolesách a tak, takže radšej sme išli do X3 a jemu to vyhovuje aj priestorovo. Má teraz elektrické Geltz EQC, ale nepasuje mu už dojazd. Chodil do Bratislavy, to bolo OK, ale teraz už chodí Praha, Karlové Vary a neviem kde a už musí veľa nabíjať. Už ho to zdržuje, takže za toto mení za toto. No a na 2 roky bude jazdí, kým mu skončí záruka a potom bude dávať zase preč, zase niečo iné donesieme. Takže vidíte, že aj keď je to BMW, tak to neznamená, že to bude dobre. To, že to je pod značkou Audi, či alebo Mercedes, alebo čo ja viem čo, neznamená, že tie služby budete mať všade rovnaké. Za mňa v pohode, za mňa som spokojný. Čakáme na tie šrouby, takže to bude najdlhšie, ale že no, uvidíme, ako to bude. Letím domov s týmto, už mi posielali fotky, že u nás sneží, takže uvidíme, no, že ako to bude. Tak ale toto je štýl, takto chodiť do roboty na takomto. To už hej teda. Keď byť v Kolóne, tak pri Frankfurte, pri frankfurtskom letisku. To som od malička miloval. Tak ja som už s Golfíkom v Žiari, cesta bola v pohode. Dneska je sobota ráno, ja som inak vo videu hovoril asi, že je v štvrtok alebo bol piatok. To som sa trošku sekol. Zajtra večer, nedeľu zase pálim do Nemecka, idem vyzdvihnúť Fiat Doblo. V stredu by som mal ísť vyzdvihnúť zase Volvo XC60. 4200 mám už tento týždeň ceca najazdené. Budúci týždeň to zhruba tiež takisto bude. Tak ďakujem krásne, že ste dopozerali toto video do konca. Dúfam, že sa vám to páčilo. Napíšte, ak by ste mali také otázky alebo čo, kľudne napíšte do komentáru. Dúfam, že sa vidíme aj pri ďalšom videu. Takže majte sa pekne.